Peter. Ahoj, Arpad. A zdravím aj naše diváctvo a posluchačstvo, ktoré sa v tejto horúčave nezmôže naviac ako počúvať mudrovanie dvoch politických komentátorov, ktorí spolu miešajú kávu v Bratislavskom štúdiu televízie Joj hostuje komentátor denníka Sme Peter Tkačenko a ja som Arpačoltes komentátor televízie Joj a hostujem v Pražskom štúdiu Investigace CZ. Peter, skôr ako sa začneš ospravedlňovať, ja by som chcel pripomenúť zajtrajšie smutné okrúhle 80. výročie ohavného teroristického činu, keď sa zákerný vrah Klaus von Stauffenberg pokúšal perfídne zavraždiť demokraticky zvoleného vodcu nemeckého národa Adolfa Hitlera. Ani vtedy to nevyšlo na šťastie. A treba dúfať, že sa takýmito ohavnosťami nebudú už nikdy nejakí takíto zákerní hnusní ľudia inšpirovať ani v budúcnosti že už, hádam, stačilo najprv Robert Fico, teraz Donald Trump. E, naozaj už toho bolo dosť, týchto, týchto zbabraných atentátov. Myslíš tak, že aby tie atentáty neboli? Nie, aby boli... No, úspečné? aby som nikto ani neskúšal. áno, to... tak. Myslím, samozrejme, že som to tak myslel, aby to nikto ani neskúšal. Akože bezirohný, aby to náhodou nevyznelo nejako inak, som si dal pozor. No, máš pravdu, mám tu jedno ospravedlnenie a jedno asi také upresnenie alebo do, uh, uvedenie kontextu. To prvé je naozaj ospravlnenie, pretože ja som tu minulý týždeň uh, tu na uh, rečnením a, a potom cez týždeň som si to dovolil aj písomne vo svojich novinách obvinil ministra spravodlivosti pána Borisa Suska, že cieľene a zámerne zdržiava zverejnenie... Um, nálezu ústavného súdu v zbierke zákonov, čím udržiava nefunkčnú svoju novelu trestného zákona dovtedy, kým neschváli novelu novely trestného zákona. Ono je to domotané, ale proste majú na to politický dôvod, aby najprv schválili svoju novelu novely predtým, ako bude účinná, ich a, pôvodná novela. Čo sa im aj podarilo, oni tú novelu schválili, potom sa k tomu, teda novelu schválili, potom sa k tomu dostaneme, ale s najväčšou pravdepodobnosťou to stihli pred tým, ako vôbec ústavný súd im dodal to písomné vyhotovenie svojho rozhodnutia, respektíve nálezu. Takže nemal minister spravodlivosti čo zdržiavať a, a stihol a, zabrániť s vážnym ohrozeniu vážnych hospodárskych škôd. Ani, ježiš, nie ohrozeniu vážnych hospod... Zabrániť tomu, aby Slovenská republika bola vystavená hrozbe vážnych hospodárskych škôd. Ním samým síce, ale teda stihol to. Čiže tu sa ospravedlňujeme. A potom ide o takú nuansovanejšiu vec. My sme sa tu rozprávali o, o ceste R1 a toho obchvatu Bratislavy D4 a mohlo to vyznieť tak, že by som povedal, že tá R1 nebola predražená, lebo ozval sa mi jeden človek, ktorý týmto veciam naozaj rozumie a, a, a ponúkol mi všelijaké čísla a tak. A ja som nechcel, aby to tak vyznelo. tá R1, ako vieme, naozaj bola predražená a to bola z časti cena za to, že to bolo veľmi rýchlo postavené. Ale ja som to myslel tak, že ona sa aj naozaj reálne využíva. Tam sú naozaj 10 tisíce aut, ktoré to používajú. Na rozdiel od toho obchvadu, čo, čo je monštruózne dielo a je zjavne predimenzované, ak to porovnám s tým, ako sa používa. Ono vlastne vraj percentuálne to bolo predražené oveľa menej ako tá R1 akurát z môjho pohľadu tým, aké je to... Vravím obrovské, nafúknuté dielo, tak vlastne nie je úplne celkom relevantné, či si tam prihodili 1% ale, alebo 7%. Ono celé, ako to stojí, proste to nemá v tejto podobe podľa mňa právo na existenciu. Takže to len tak na doplnenie. No a mne no, sa, sa niekto tiež ozval práve pre tú R-jednotku. Ja som sa teda pokúsil tak neslano nemastno zastať, že na, naša dôvera v tejto analytické výstupy trochu poklesla, odkedy uh, analytici dokázali uh, zrátať, že očkovacia lotéria sa vyplatí. <súdňa> To áno, to, to sedí, ale pri tej R1 tam naozaj tie čísla sú do oči bijúce. Tam tam bolo viditeľné, že to chceli veľmi, veľmi rýchlo spraviť. To bolo na sklonku prvej vlády Roberta Fica. A bolo im vlastne úplne jedno, koľko to bude stať. Tam, tam sú naozaj napočítané veľmi zvláštne služby. No, ten, koho to zaujíma, tak, tak môže sa tým zaoberať. A Teraz neviem, či ty si vlastne k tomu... Toto to, to na úvod, čo si vravel, si použil ako nejaké návestie k tomu, že rozobereme nejako aj širšie atentát na Donalda Trumpa. Lebo keby sme išli chronologicky, tak to bola vlastne prvá udalosť, ktorú sme nestihli zachytiť v tom minulom týždňovom trepaní. Pretože sa to udialo, ak si dobre pamätám, krátko po našom piatkovo-pondelkovom trepaní. Nepamätám si už úplne presne, ale zobudil som sa asi do soboty s tým, že sa to udialo tiež si už nepovedal, že som sa zabudil do soboty, ale do, alebo do alebo nedele. Ale som sa do nejakého škaredého víkendového rána, kde sa toto dialo. Mňa na tej téme zaujíma, že okamžite na to reagoval Robert Fico, ktorý zrazu cíti akú si, nielen nie spolupatričnosť, ale zjavne aj porovnateľnú veľkosť s budúcim, teda možno budúcim americkým a každopádne minulým americkým prezidentom, tak sa s ním dokázal identifikovať, ale tomu rozumiem, lebo je málo ľudí na svete, s ktorými môže zdieľať túto skúsenosť. A... Napokon Robert Fico dostal, že obrovský priestor, napríklad vo Washington Post som čítal komentár, kde pomaly polovica bola o ňom. A o tom, že vlastne slovenskí <hým> ultrapravicovi populisti reagovali na pokus o atentát na slovenského premiéra úplne rovnakým spôsobom ako americkí republikáni. Čím, podľa mňa nechceli úplne polichotiť slovenským ultrapravicovým populistom, ale skôr znevážiť, tých radikálnejších amerických republikánov, ako už tieto ultraliberálne médiá to perfidne stále skúšajú, že niekoho znevažovať. Ale to, to, ma, to ma na tom tak celkom bavilo. A teda treba povedať, že Donald Trump je naozaj, a teraz nechcem, aby to vyznelo znevažujúco, alebo dehonestujúco, ale on je, on je také politické zvieratko, vieš, že on veľmi nepoužíva rozum, ale inštinkty má neuveriteľné. Vieš, že potom, čo ti mala odstrelia hlavu, urobiť to, to gesto, tú pózu a ten výkrik, fight, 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 a ešte to mať aj na fotke, to, to sa už naozaj nepodarí úplne každému. Väčšina ľudí by sa e, klepala v šoku e, v zobretí svojho ochránkáru a nechala by sa vliesť že toto, toto treba povedať, že bolo z jeho strany fenomenálne a práve tá fotografia mu naozaj môže vyhrať voľby. Vidíš, tu som opatrnejší, lebo dovtedy prejde proste niekoľko mesiacov. Ja si ne, ne, netrúfam hodnotiť ten vplyv udalosti na jeho šance na víťazstvo. Takto stávkari a bookmakeri to vyhodnotili, že mu to mierne pomohlo. Tie kurzy na ňo trochu klesli. Opäť zostáva favoritom. To sedí, ale vie, že ono prejde do tých volieb ešte niekoľko mesiacov. Voliči všeličo zažijú, všeličo zabudnú a tak. Ale zaujalo ma presne to, čo už si spomenul, že tá reakcia v Spojených štátoch bola do asi niekoľkých hodín, mne sa že vtedy v to víkendové ráno, teraz si neviem spomenúť, či to bola sobota alebo nedela, keď som sa zobudil, tak už boli všetky tie teórie v obehu, respektíve argumenty, že progresívni, liberáli a neviem, kto nevedia inak bojovať s takými politickými hrdinami ako Donald Trump len útokmi na nich, znevažovaním, ich obviňovaním, že nie sú demokrati a že ich treba zastaviť za každú cenu, až sa nájde nejaký šialanec, ktorý na neho vystrelí v takejto vyhecovanej atmosfére. A opäť to rozprávali ľudia z hentej republikánskej strany alebo vlastne až z konšpiračných táborov. Ta u nás na východze ešte tomu hovorí, že narratív ten, ten sa začal šíriť hneď. A bol naozaj identický hnusný uh, vôk uh, ľavičiari vyhecovali chudáka temer nevinného Čúpa sa 20 ročného, ktorý vystrelil na Donalda Trumpa. Asi tak nejako. No a opäť tá paralela sedí ešte aj v tom, že to rozprávali ľudia, ktorí sa zastávali alebo priamo vykonávali naozaj e, tie, tie najhoršie obvinenia a zosmiešňovanie násilia. Veď netrvalo dlho, kým e, o, sme si mohli pripomenúť tie videá, kde Donald Trump si robil posmech z, to, to, z toho, ako zautočili na Nancy Pelosiovú a, a jej manžela a mnohé iné. A, a aké výrazy používa, veď on poštval svojich ľudí e, do budovy kongresu. Čiže tam... Tu, tu na mňa opäť zostáva len, len to Chelemendikovo, že drzosť je tiež šťastie, veľmi sa mi to páči, že ono ti to naozaj veľmi uľahčuje politický život, keď nemáš zábrany a, a chochmes a proste si ochotný, napríklad ako Robert Fico, e, rozprávať o tom, že, že tu na progresívci a, a prezidentka vyvolávajú nenávisť a, a hecujú dáv s tým, čo, čo on má za sebou, čo bol ochotný najrozprávať a nadalej je inak mimochodom. Ja inak to bolo zaujímavé, ešte k tomu mám jednu drobnú poznámku, že presne ako si povedal Robert Fico, nepremeškal túto príležitosť a hneď siahol po tom obvinení tých amerických vôk a neviem koho progresívcov, čím vlastne zautočil aj na tých akože, domácich. A o niekoľko hodín sa k tomu vyjadril aj minister vnútra Šutaj Eštok, ktorý kritizoval politikov, ktorí ešte aj takýto čin, namiesto toho, aby ho v prvom rade odsúdili a vyzvali na, na, na iný typ politického, politickej komunikácie, ešte aj v takej chvíli to zneužijú na to, aby zaútočili na svojich politických oponentov. No, Matúš Šutaj ešte, predpokladám, nemal na mysli Roberta Fica, ale v skutočnosti sa to úplne dokonale hodilo na to, akým spôsobom zareagoval Robert Fico, lebo mne sa že on ani v prvej, ani v druhej reakcii nevyužil priestor na to, aby ten čin v skutočnosti v prvom rade odsúdil a politické násilie a agresivitu. ne. V prvom rade mu záležalo na tom, aby oplul svojich politických konkurentov alebo tých, ktorých vníma ako svojich politických konkurentov? Ja by som to pomenoval presnejšie, lebo na slovách záleží, on ich ako svojich nepriateľov, nejako oponentov, alebo, alebo, súperov, ale naozaj ako svojich nepriateľov už teraz. A aj s nimi plánuje tak naložiť, ako sa nakladá s nepriateľmi. Ešte, samozrejme, obrovský rozdiel v tom, že na rozdiel od Európy Spojené štáty americké majú dlhodobú tradíciu zabíjania svojich prezidentov, len teda zbabraný atentát e, má väčšinou potom ve vedie k oveľa horším následkom, než to, čo mu sa pokúša zabrániť. A tým nechcem povedať, že atentát je spôsob riešenia. a e, minimálne nie demokraticky zvolených politikov, lebo naozaj veď aj ten Adolf Hitler sa dostal pôvodne k moci normálnou demokratickou cestou. Ja už potom si tu demokraciu odinštalovala a vládol iným spôsobom, je iný príbeh. Ale ne, ne, Nemci to tak chceli, čiže na, naozaj nejaký von Stauffenberg nemal právo sa ho pokúsiť vyhodiť do vzduchu. E, e, práve dnes som sa tuto rozprával v investigácii s, s britským kolegom, ktorý tak ako... Bol, bol, bola to taká cynická poznámka, ale svojím spôsobom bola trefná, že... E, Najhroznejšia vec v politike, ktorá sa môže stať, je politický atentát a iba jediná jedna je od toho ešte horšia a to je zbabraný politický atentát. To už zachádzame trochu ďaleko do takej filozofickej roviny, ale predsa len si jednu poznámku neodpustím. Vždycky zabudnem to meno toho atentátnika na Adolfa Hitlera. Šta Stauffenberg? Klausen Stauffenberg. Stauffenberg. Tak občan Stauffenberg, ty si povedal, že nemal právo na, na likvidáciu tohto demokraticky zvoleného politika. Ja si myslím, že v tejto fáze už na to právo mal. V podstate tam už sa ukázalo... Že... Oj, ale teraz kráčaš po tenkom ľade lebo nevieš, aká fáza bude v Slovenskej republike o rok o dva, aby ťa potom za to niekto nepoťahoval. No potom vymyslím, ako na to zareagovať, ale myslím si, že konkrétne Adolf Hitler ani o rok dva nebude politicky amnestovaný ani v Slovenskej republike. Stále sa to bude považovať za asi najväčšieho zločinca tyrana 20. storočia, ktorého bolo dovolené odstrániť aj násilnými prostriedkami. Respektíve inými sa ani nedalo. Hej, či už to bol občan Štaufenberg, alebo potom sám občan Hitler, ktorý to vykonal pod nátlakom spojeneckých tankov na predmestiach Berlína, to už nie je celkom relevantné. Vieš, ty si povedal, že on sa dostal Hitler k moci demokraticky, to sedí, ale naozaj, že veľmi, veľmi na začiatku to znamená, že áno, vyhral voľby, potom tým umným manévrovaním si vymohol menovanie za kancelára, ale tam asi tá jeho ako tak demokratická kariéra končí, lebo potom veľmi rýchlo prišiel zmocňovací zákon, závretie parlamentu a voľby, ktoré sa už potom nikdy ďalej nekonali. A on tiež na, na tú svoju činnosť nedostal mandát, akože 50% Teraz sa nechcem blamovať, ale ak si dobre pamätám, on v tých e, sériách predčasných e, volieb jeho za ten zisk stále zvyšoval, ale myslím si, že už nebol výrazne na 40%, alebo tak nejako. Nechcem sa blamovať, ale, ale takto to mám v hlave. Tak v takomto parlamentnom systéme nikdy nikto nezískava absolútnu väčšinu. To, to, to vieme, že hla, hlavne nie nejakú ústavnú, veď aj Robert Fico síce dokázal, že raz naozaj, že, že vládnuť vládu jednej strany, čiže či, obdivuhodný výkon pri tom pomernom systéme bez pochyby. Demokracie, že to, to, je, to je neuveriteľné, ale, ale sám ústavnú to naozaj iba Viktor Orbán a tam už nemôžeš úplne hovoriť o štandardnej demokracii v Maďarsku čiže potom, vieš, kde je hranica, že Viktor Orbán ešte nie, ale Vladimír Putin už áno, alebo ani Vladimír Putin ešte nie, ale čo ja viem, Kimovci už áno. Kde, kde, kde dáš tú hranicu, že už je to tyran, ktorého smieš odstrániť násilím? Podľa mňa nesmieš. Nemal by si. Nemal by si ale niekedy nie je iný prostriedok. To teraz už máš pravdu, že budem kráčať po tenkom mlade, ale bol taký spisovateľ, americký sci-fi, pán Henlein či Heinlein, ja nikdy neviem, ako sa to vlastne poriadne vyslovuje, aby neprišla mílka k jednému s jedným československým politikom. A on napísal takú veľmi peknú knižku, volá sa Hviezdna pechota. Ona sa dá všeli ako rôzne interpretovať. Ona bola interpretovaná aj ako akože vzývanie takého násilného totalitného štátu, alebo aj naopak ako jeho karikatúra. To už zase natočil pán Ferhoven vo filme. No a tam je taká postava učiteľa, ktorému jedna žia hovorí, že ale moja mama hovorí, že násilie plodí len ďalšie násilie a nikdy nič nevyriešilo. A oni opraví, že viete čo, mladá dáma a pri všetkej úcte k vašej pani mamičke, násilie vyriešilo zďaleka úplne najviac problémov ľudskej civilizácie. To neznamená, že je že je dovolené hoci kedy ho použiť samoučelne a tak, ale nakoniec po ňom ako ultima rácio sa používa. Aj štát je proste inštitúcia, ktorá používa organizované násilie na, na riešenia istého typu problémov, napríklad trestnej činnosti a, a, podobne. Preto si uzurpuje to násilie, občas na ňo e, vydáva licenciu. No a s tou hranicou, no tak vieš, to je ako chemikárky hovoria, tak, že, že kde ju položíš, vieš, že tu ti chýba štvrť boda mne najčastejšie do trojky, potom do štvorky, ale teda niektorým ľuďom aj do jednotky. No a ona niekde prižmúri oko a niekde už nie, lebo povie, niekde tá hranica byť musí. Vieš, že pri niečom povie, že ale toto už naozaj nie. No tak zatiaľ môžeme asi s určitosťou povedať, že Hitlera naozaj áno. Ja si myslím, že aj... Pri panovi Putinovi je to problematické vzhľadom na geopolitické postavenie a respektíve na zbraňové systémy, ktorými disponuje Ruská federácia. Ale keby ich nemala, tak by som povedal pri zvážení, ak to bude vyvažovať tie, tie dôsledky, tak by som povedal, že áno, rovnako Severná Korea a podobne. Vieš, to sú režimy, ktoré to proste z môjho pohľadu... Dobre, Severnú Koreu odložím nabok, lebo tá vlastne nie je agresívna v tom zmysle, že by vstupovala niekam inam. Pri Putinovi... Zatiaľ. Zatiaľ ale pri Putinovi to tam máš, on proste porušil úplne objektívne medzinárodné, vojenské a všelijaké iné právo, tam akože on keby nemal jadrové zbranie, nebolo by o čom. Akože, no, vieš, to, to, ťa brzdí v tom, že nechceš ísť do toho rizika, ale, ale to nie je argument akože vnútorný v prospech toho, že, aby sme, uh, že, že sa nemá siahnuť po násilí. Ten argument je taký, že aby sme si tým násilím neublížili viac sami sebe. Ale ja tam vidím inak práve tento pragmatický argument, že aj keby niekto považoval za morálne priateľné e, zabiť tyrana, že, že to nepovažuje za zločin a za hriech, tak e, minimálne z pragmatických dôvodov atentát má vždy veľmi neistý výsledok a keď sa nevydarí, tak potom tie následné represie sú oveľa horšie, než to, čomu sa atentátnik pokúšal zabrániť alebo čo sa pokúšal eliminovať. Čiže aj z praktického hľadiska ja považujem tieto atentáty za holý nezmysel, stupiditu. E, Takto ja som nehovoril vyloženie o atentátoch, ale vlastne ja som mal skôr na mysli to, akým spôsobom skončil Hitler. Áno, on si vpálil nakoniec sám gulku do hlavy, ale vravím pod nátlakom e, všetkých e, tankov, kaťuší a, a neviem čoho. Čiže proste niekedy inak ako násilím to riešiť nevieš, ale veď to už sme si asi prebrali e, celkom... E, obšírne v prípade Ukrajiny a podobne vie, že toto, že ona sa ja bráni, som... to nie je vzývanie násilia. Ja už som chcel vlastne premostiť Poď. tým, že tou to, to, to deliacou čiarou, že napríklad, keď sa niekto pokusí naozaj, že definitívne zmeniť demokratický režim na autoritársky aj formálne, tak ako to urobila Adolf Hitler, napríklad na Slovensku by si to musel urobiť zmenou ústavy. To ideš teraz k tomu, akým spôsobom KDH zareagovalo na, na ponuku Roberta Fica na ich vykostenie? Lebo to tu mám až pod číslom 4, ale môžeme. Mne tu to tak nejak organicky nadvezuje a ja mám ku KDH zvlášť hlboký vzťah, čiže... Ty si k ním príkry, ja viem, teda na nich príkry. Pre, pre, prečo to takto nepremostiť? Slobodno o, o, o... Lebo oni teda podali ruku, že sú ochotní rokovať aj so svojimi politickými oponentmi, lebo oni ešte stále nerozumejú, že to sú vlastne politické. A vlastne pre nich to nemusia byť nepriatelia, pre nich to môžu byť naozaj konkurenti. E, áno, KDH som ja voči Robertovi Ficovi nevnímal úplne ako opozíciu, skôr ako prirodzenú konkurenciu. A oni teda tak podávajú ruku, že veď by sa o tých ústavných zmenách aj dalo diskutovať, ale my máme svoju vlastnú predstavu. E, áno, toto som chcel povedať, že oni to politicky pochopiteľne nerámcovali, ako že my teraz prijímame podanú ruku Roberta Fica. Nie, to bolo celkom inak. Zásadla, ak si dobre pamätám, rada KDH ich vysoký stranický orgán a, a for, rámcovali a formulovali to tak, že oni teraz stanovili 8 priorít, 8 ich bolo a, a boli veľmi široké. bola tam a aj, a myslím, že oni spomínali, rýchlo to preletím, rozšírenie výhrady vo svedomí alebo ochranu detí pred indoktrináciou s hubnými sexuálnymi a inými ideológiami v školách, ochranu zákonov pred, pred tou uh, zrýchlenou legislatívnou činnosťou. Uh, chceli tam ochranu verejných financí, aby bola účinnejšia dlhová brzda a zmenu volebného systému a ešte čo, ja aj na generálnej prokuratúre, aby boli nejaké samostatné odbory korupcie a terorizmu a tak. Čiže oni, tie, tie témy sú veľmi rôznorodé a mňa to zaujalo, že oni vlastne, ako keby toto pri mnohých stranách by vydalo aj na celý volebný program. Vieš, že oni teraz vytiahli takéto široké spektrum tém, no a, a prezentujú to tak, že, že my tu teraz, ako keby tvrdíme muziku. Vieš, že oni nastolili témy a vy ostatní sa poď pridávať. Čomu vravím politicky, viem rozumieť, akurát mám veľké pochybnosti o tom, aká je úspešné bude toto ich rozdávanie a či niekto bude natoľko pritrúblý, aby na to pristúpil, že, že ide sa teraz rozprávať s KDH, alebo to urobí presne naopak, ako by som to napríklad urobil ja na mieste, treba sa Roberta Fica alebo nejakých jeho kolegov že dobre, akože som nič nevidel, respektíve toto spláchneme a naša ponuka je konkrétne takáto. Vy môžete hlasovať tak alebo onaká a je vybavené. Ja, ja veľmi pochybujem, že, že z KDH bude niekto obšírnejšie sa rozprávať o, o čomkoľvek, okrem toho, čo sa napríklad Robertovi Ficovi bude konkrétne hodiť. A, a to budú podľa mňa, už sme sa tu o tom rozprávali, také nejaké symbolické e, témy o, o zákaze propagácie vieš, homosexuality alebo nie, tak nejaký ruskom maďarský model, predpokladám. Ja to vidím ako politický signál KDH, že sú ochotní sa handľovať so smerom. Je to urobené neobratne, ale zase nemyslím si, že v tom KDH sú natoľko pritrúbli, že nerozumejú svojej vlastnej opozičnej policie, pozícii, že nie oni budú rozdávať karty čítam to naozaj ako taký politický signál, že pozrite sa, tu je nejaký balík požiadaviek, všetci dopredu vieme, že z čoho budeme my ako KVH ustupovať, to sú presne tie veci v trestnom práve a podobne, že beď, lebo my musíme uzatvárať kompromisy a potom tam bude, že máme nejaké spoločné hodnotové ciele, na ktorých sa vieme zhodnúť, to je hrádza proti liberalizmu, tam sa dohodnú na všetkom pohodlne, a potom sa budú musieť vyhandľovať o zmene volebného zákona na ústavnej úrovni a výmenou za to by mohli dostať všetko, čo sa týka ľudských genitálií, do ktorých tak radi oni lezú. To, to, toto by som ja predpokladal ako výsledok v nejakom stredno- alebo dlhodobom horizonte, ak to, ak to nesplachnú medzi tým nejaké iné témy a iné problémy. Tak toto by mohol byť taký normálny, že priateľný výsledok pre všetky zúčastnené strany. Tu sa zása ukazuje, že som vo vzťahu k nim oveľa láskavejší a dobromyselnejší ako ty. Ja to naozaj čítam tak, ako som vrával že v KDH to vnímajú skôr ako, ako sebaobranu. Vieš? Že oni, sa, oni to vnímajú tak, že oni sa ocitli vlastne v krutej defenzíve v opozícii z uh, SAS a PS, s ktorými oni v mnohých veciach až opovrhujú, asi nebojíme sa toho slova, považujú ich za, za nositeľov zahubnej ideológie a presvedčenia a, a vnímajú, že im škodí, keď sú v jednom balíku s nimi vnímaní preto oni sa snažia nejako obhájiť svoje právo na existenciu, že aha, my máme takéto, takéto, takéto a, a takéto témy a nie je našim jediným politickým poslaním byť na pódiu s pánom Šimečkom a, a Sulíkom, respektíve teraz už Groelingom, pri témach, ktoré vyhovujú im, alebo sú také akože univerzálne pre opozíciu. Nie, my, my tu Robert Fico tomu bol to Robert Fico. V SDL tomu kedy si hovorili samostatná ľavicová opozičná politika. Vieš, KDH sa usiluje o samostatnú konfesnú opozičnú politiku. Už to teda nie je tzv. sľop, ale toto je skop. No a, a snažia sa obhajiť svoje právo na existenciu. Aký bude výsledok? Ja si som skep, čiže vlastne optimistický, že, že ten výsledok bude veľmi skromný a podľa mňa bude mať skôr, ak vôbec nejakú podobu, tak tých symbolických zákonov, ako som vravel o, o zákaze temných síl na školách, ktoré tam prerábajú Marienky na Janíčkov alebo ja neviem, ako si to presne oni predstavujú, ale, ale úplne... Toto to, to vnímam aj keď čítam napríklad kolegov z postoja a to, oni to nesimulujú, oni to naozaj vnímajú tak, že, že na nich sa valí proste transgenderový eh, nejaký temný mrak, ktorý nás tu zlikviduje. A oni to naozaj vnímajú ako svoje ľudské, humanistické, civilizačné poslanie ochrániť nás pred touto zhubou, keď už ľudstvo, ak zájdeme do minulosti, kedy si podľahlo vlastne lákavým, progresívnym ideológiám, ako bol fašizmus, alebo alebo komunizmus, tak teraz oni vnímajú ako civilizačnú úlohu ochrániť nás pred transgenderizmom. Mne osobne je to smiešné a nesúhlasím s tým, ale vnímam to tak, že oni, oni to myslia akože dobromyselne. No tak buď sa s nimi treba nejak... Jasne. Ja si myslím, že oni to berú tak, že ľudstvo podľahlo zhubnému vplyvu osvietenstva, vtedy to ide iba stále k horšiemu, k horšiemu, čiže oni by nás chceli vrátiť niekde naozaj do tých predosvietenských čiast. Toto je len taký najviditeľnejší nepriateľ, na ktorého môžu mieriť. Ale, no veď uvidíme. Ja si teda myslím, že KDH v tomto nie je ani zďaleka také naivné, dobrácké a nevinné, ako to čítaš ty. Ale, ale rozumiem, že naše sentimenty voči KDH môžu byť veľmi odlišné. Ja im ne nedôverujem, odkedy existujú. A ja, ja si myslím, že momentálne sú veľmi smutní z toho, že, že sa nedohodli s Robertom Ficom hneď po voľbách na, na nejakom vstupe do koalície lebo boli, boli hlúpi, si neuvedomili, že od tých volieb prejdú do tých najbližších 4 roky a dovtedy volič sa môže zmeniť úplne ich cieľovka, ich elektorát a dávno nám všetko zabudne a odpustí. Plus teda, že si tam... Ono on, on je to také komplikované, lebo keby tam, keď toho Františka Mikloška nemali ťažko povedať, či by sa vôbec boli dostali do parlamentu, lebo on je naozaj on ako keby, že garanciou pre takých tých menej radikálnych, menej kresťanistických voličov KDH, ktorí by už možno tú stranu bez neho nevolili, ale zároveň, kým tam je, tak ich bude stále brzdiť v tvorivom rozlete, pretože on teda naozaj má nejaké morálne a etické zásady a viem si predstaviť, že sú veci, za ktoré nielen len nezdvihne ruku, ale sa bude aj nahlas ozývať. Čiže teraz musia tak veľmi opatrne lavírovať, sú vo veľmi zlej pozícii a ja si myslím, že keď hovoril Robert Fico, že ich ide vykostiť, že on sa nevyhrážal, on sľuboval. O, to záleží, ako sa na to dívaš. Ja v niečom súhlasím tradične a v niečom nie, aby, aby som našiel priestor na zhodu. Tak ty, ty si spomenul, že na, sa na, snažia ako ľudstvo alebo slovenskú spoločnosť pri najmenšom dostať do predodsvie osvietenských čias. Ja som sa tomu v stručnosti cez venoval aj v komentári a tam som utrúsil podobnú jedovatú poznámku, lebo oni keď hovoria o hodnotových veciach, hej, že na tých im najviac záleží, alebo všeobecne slovenskí politici, keď hovoria o hodnotových veciach, to je zaujímavé, ako to vyčlenujú. Lebo mne sa zdá, že hodnotové je vlastne úplne všetko. Vie, že aj, či bude rýchlosť na diálnici 170 alebo 110, tam proste vstupujú do toho rôzne hodnoty, všeli všetko, čo zvažuje ešte, že hodnotové je z môjho pohľadu všetko, ale nie, oni proste tento hodnotový, ako to má taký cvenk, že to je cnostné, tak hodnotové sú veci, ktoré nás vracajú alebo majú ambíciu nás vrátiť do obdobia pred Veľkou francúzskou revolúciou. Ja som si zvolil tento milník, oni nie sú samozrejme totožné, ale myslím si, že zhruba máme v tomto zhodu. No a pokiaľ ide o to, že hovorí, že ich vnímam veľmi naivne, tak moje hodnotenie vychádza aj z toho, čo ty si spomenul, že neskončili po voľbách v koalícii, lebo na to priestor bol. Pokiaľ viem, tak a hlas si to želal, na rozdiel samozrejme od SNS, ktorá si to z rozumných pre seba dôvodov veľmi neželala. No a neželal si to ani Robert Fico, ktorému sa z SNS asi vládne o niečo lepšie. Takže ak si pamätáš, bolo také jedno rokovanie, na ktoré Milan Majersky prišiel. A Robert Fico tam úmne s ním viednal, že Milan Majerský mu slúbil, že KDH bude v opozícii. To znamená, že, vieš, lebo KDH mohlo byť aj v tej alternatívnej koalícii, keby to tak náhodou vyšlo s hlasom PS a SAS, alebo v tej takej temnejšej, ale možno o niečo lepšej ako tá terajšia, to už záleží, ako sa na to kto pozera. No a ono vlastne potom vyšlo najavo, že Robert Fico mu slúbil nejaký ústavný zákaz, ja neviem, homosexuálov alebo čo presne mu tam podhodil ak KDH nepôjde do nejakej alternatívnej koalície, respektíve žiadnej. Čiže Milan Majerský proste svojim politickým umom, inštinktom a kumštom dokázal vyjednať, že KDH bude za každých okolností v opozícii, čo vlastne už znamenalo, že môže existovať len hentá koalícia SNS, hlas a smer. Čiže aj z tohto dôvodu, ja som skeptický, čo sa týka ich politického uvažovania. Vidno to aj, aj na, na tejto snahe, podľa mňa. Čiže ja sa príliš neobávam toho, že oni tu s Robertom Ficom a Andreom Dankom a Petrom Pelegrinim, alebo teda Matúšom Šutajom Eštokom, že by nastolili nejakú kresťanskú šariju, alebo, alebo niečo podobné. To, podľa mňa to, na, na toto oni nemajú celkom vlohy. A už posledná poznámka. A nevychádza to príliš ani matematicky, ako si správne poznamenal. Oni by mali tesnú, tesnú ústavnú väčšinu, terajšia koalícia z KDH, ale tam podľa mňa zďaleka nie je jednoznačná zhoda v tom klube. Ty si spomenul a ja aby som dodal aj pani Holečkovú, a našli by sa tam aj ďalší. Čiže toto podľa mňa no več, narazí ešte aj na čísla. Áno, pani pá, Holečkovú nie náhodou, ö, ö, ako sa to hovorí slušne, odstránili. Odvolali, normálne, odvolali to je normálny politický krok. Áno, z postu, ne, ne, napadali mi také ľudovejšie výrazy, ja, že ako s ňou naučili. Odišli ju teda z postu šéfky poslaneckého klubu čiže áno, museli by nejak zvládnuť situáciu vo vnútri a to budú mať zložité pravdepodobne, ale a, a teda ako áno Robert Fico by sa musel s koňom zraziť keby vymenil SNS za KDH, pretože on, on predsa vedel, že okrem toho teda, že, že je tam ten Andrej Danko a on je tam vlastne jediný z SNS on, on aj vedel, že aký ľudský materiál zo sebou ten Andrej Danko dotiahol a Robert Ficová, že to sú ľudia, ktorých si on dá takto, že ako jedno húbku medzi ráňajkami a desiatou, ke, keď na to príde. On, on, oni mu nemôžu nikdy vygenerovať naozajstný problém. A zároveň za ňoho urobia obrovskú hromadu špinavej roboty, s ktorou sa nemusí špiniť on. Urobilo by to aj KDH, ale musel by sa s nimi sústavne naťahovať, dohadovať, handľovať. Prečo vieš, že... Dobre, súčasný... V súčasnom KDH, ako, ako, ako tí ľudia, ktorí tam sú, že, no, nie, nie sú to najostrejšie cerusky v politickom peračníku, súhlasím s tebou, ale v porovnaní s, s ľuďmi z SNS ich môžeš používať namiesto lejzrového skalpela. To pripúšťam, ešte jedna poznámka mi k tomu napadla. ako by KDH komplikovala. Ak, ak Milan Majersky je tupá cerúska tak Andrej Danko je tá guma na jej opačnej strane. Myslíš tá, ktorá opravuje chyby? Ale e, chápem, my si... imá... je proste tupá. Že máže všetko. A gumena. Použi... rozumiem. Vrávim, chcel som jednu poznámku k tomu KDH, ako by to Robertovi Ficovi mohlo komplikovať život v koalícii. Oni totiž v tom KDH myslia ešte pri najmenšom niektorí trochu vážne aj s tým kresťanstvom. Ja to teraz ináč vôbec nemyslím ako pozitívne alebo negatívne, to je inak zaujímavé, že ako to veľakrát používa ako keby za synonymum niečoho akože niečo že pozitívneho, že, to si kresťan alebo tak, hej, že kresťan môže páchať úplne rovnaké chrapunstva ako všetci ostatní alebo proste nejak inak to, to nie je morálna, to je estetická kategória alebo nejaká preferenčná. No ale oni to tam myslia s ním trochu vážne a proste niektoré veci, ktoré si oni stotožňujú s kresťanstvom, tak, tak proste by ich chceli a sú s tým otravní a sú ochotní kvôli tomu rozbiť aj koalíciu, veď spomínal som tu, že chcú rozšíriť, a myslím, že som to spomínal, rozšíriť tak uplatňovanie výhrady vo svedomí. Na tom jedna vláda padla, bola to tá druhá, Mikuláša Zurindu. Čiže toto je proste otravné a komplikované. Takže aj podľa mňa aj z tohto dôvodu sa Robertovi Ficovi s Andrejom Dánkom vládne o niečo lepšie, hoci teda tiež to nie je ideálny materiál, tiež on si vie všeličo vymyslieť a myslím si, že aj v smere im vie liesť dosť na nervy, akurát s ním sa dá proste dohodnúť obchodne nakoniec. Myslím si, že je to hlavne oveľa jednoduchší partner na vyjednávanie predsa v tom KDH oni sa tam naučili, ako sa kupujú a predávajú kone. To asi... Že Myslím si, na, že, si že, že zhruba a... toto som chcel povedať. No ak sme vyčerpali toto KDH, inak vidíš, možno ešte nie, keď už som spomenul tú výhradu vo svedomí, mňa ja to totiž všeobecne vždy zaujíma, keď ti KDH KDH vytiahne, vytiahne takéto veci. A oni tiež napríklad tú výhradu vo svedomí, veď dobre, dá sa na všeličo použiť, ja nie som že a priori uh, proti, akurát oni si to vždy predstavujú, takže výhradu vo svedomí, to znamená, že uh, môžeš sa na základe náboženských, v slovenskom prípade kresťanských princípov... Uh, vymenziť voči niečomu, že to proste nebudeš vykonávať. Ale naopak to použiť nemôžeš. Ak by to malo byť do dôsledkov, tak ja by som si predstavil, že budú napríklad brániť právo čo ja viem všelijakých firiem, nedodávať firmy pre nedodávať služby napríklad pre nejaké kresťanské spolky alebo niečo podobné. Na základe proste takisto, že možno v KDH im to rozum neberie, ale tak ani ako oni opovrhujú transgender a, a neviem, ako, ako nazývajú všeličo, tak niekto mu môže opovrhovať kresťanstvom. A je to úplne v poriadku, ak ich samozrejme nechá žiť, nejakých nehaní alebo tak, ale je to proste úplne legitímny postoj, rovnaký ako oni a ak až sa ich budú brániť z obi dvoch strán, budem uznávať. Alebo rovnako, keď tam spomínali tie školy, kde hovorili, že tam chodia nejaká akože mimovládky a nejako, niečo tam vykonávajú, indoktrinu. áno, tak ja by som tiež si predstavoval, že nebude bez vedomia a nedaj Bože, že proti jeho vôli prebiehať, napríklad, že kresťanská indoktrinácia. A je to taká tá nepriama, vieš, že to každoročné tie andelíčkovia, ježiškovanie. Ja, nie, ja si to neželám. Ne, nenoste mi to proste do školy. Takže vy si to vykonávate ešte trebárs, ak existujú e, náboženské školy, cirkevné, Dobre, to tam asi v nejakej miere môže existovať. Ale, ale ak to má existovať na, na civilných, štátnych školách, tak možno v tej podobe, že dnes je taký deň, keď niektorí ľudia, hovorí sa im kresťania, toto oslavujú. Môžeme si to povedať, ako to oni oslavujú, ale nie teraz, že my si toto budeme internalizovať a rozprávať si, že, no toto napríklad by som potom tiež chcel, aby chránili takéto moje právo, ale obávam sa, že oni ho chrániť nebudú. Čiže aj, aj preto som veľmi skeptický ich uh, snahám a úmyslom. Áno, keby mi napríklad garantovali, že ako pastafarian môžem odmietnúť niektoré veci, ktoré sa priečia môjmu náboženstvu, tak by som ich bol schopný aj podporiť. Ale je mi jasné, že oni si predstavujú výhradu výhradne v kresťanskom, ba špecificky v katolíckom svedomí. Tie ostatné svedomia nie sú, vlastne nie sú žiadne svedomia. V skutočnosti iné svedomia celkom neexistuje. Áno, ináč oni to celkom aj otvorene používajú všeli <lýdňujú> všelijakej argumentácii. To, to je, dosť smiešné, že, že čo máte uh, proti tým ako že kresťanstvu, veď to sú aké pekné hodnoty, vie, oni si niektoré vyberú, ja, tam sú aj všelijaké zbytočné až škodlivé, ale teda niektoré pekné, vie, že nezabiješ, nebudeš klamať, vie, ako keby oni to vymysleli, že to bez toho neexistuje, že to vlastne je len exkluzívne z obidvoch strán pre kresťanstvo. To znamená, že kresťania to nevykonávajú a všetci ostatní to vykonávajú. Akurát to tak nie celkom funguje, až by som povedal, že vôbec. Ale to sme sa asi zase trošku zatúlali pridaleko a zase budeme niekde z niečoho obvinení. No a tak nech nás teda obviňujú, ja si uplatním potom nejakú výhradu o svedomí, že nebudeme mudrovať pre ľudí, ktorým sa nepáči pastafariánstvo. Dobre. Tak vidíš, no to sme prebrali štvorku. Budem sa dožadovať, aby môj zamestnávateľ teda televízie, aby cez nejakú umelú inteligenciu vyvinula nejakú aplikáciu, ktorá bude identifikovať používateľov, ktorí nemajú radi pasta fariano aby no, normálne aby odpojila aby, aby už nedodávala zvuk. Iba obraz, aby mohli trpieť ale aby z toho nič nemali. Dobre, vravím, toto sme prebrali štvorku. Ako dvojku tu mám niečo, čo už sme trošku načali mojim ospravlňovaním, to znamená schvalovanie novely, novely trestného zákona, čo sa niekedy cez týždeň podarilo. Teraz si nepamätám presne, či to bol pondelok alebo útorok. Ale teda dorokovali tú vec v skrátenom legislatívnom konaní a ono je to naozaj veľmi čarovné. Oni tam zaviedli tú dvojkolajnosť trestania, pretože Európska komisia sa obrátila na nich s tým, že viete, čo my by sme boli neradi, keby ste depenalizovali rozkrádanie eurofondov. Možno, ak to domáce vám neprekáža, je to v súlade s vašimi tradíciami a kultúrnymi hodnotami, dobre, ale ako vraví Robert Fico, nie, nie sme celkom kultúrne kompatibilní tak my by sme boli radšej, keby tie naše peniaze sa nerozkrádali a keď sa rozkrádajú, aby aspoň teoreticky existoval legislatívny rámec na trestanie tohto rozkrádania. A keďže povedali, že, to je dokonca nevyhnutné, lebo inak to bude prekážkou vyplácania časti eurofondov, tak naša svojstojná suverenistická vláda rýchlo zrazila opätky a urýchlene za dva dní prijala túto novelu. Čo vravím je, je, fascinujúce na viacerých úrovniach. Jedna je táto, že teda oni ten svoj suverenizmus ďaleko nepotiahli. Oni dokonca úplne otvorene vlastne vravia, že to trestanie domácich peňazí bude menej prísne ako tých európskych, čo ja by som teda od suverenistov čakal, že, že skôr tak nejak a naopak sa k tomu postavia. A po druhé, že naozaj ako expresne zrazili opätky pred tou Európskou komisiou, respektíve jej požiadavkou, Namiesto toho, aby... Veď oni hovoria, že majú pravdu, že, že toto je len dôsledkom toho, že ich, ja neviem, opozícia ohovára e, kdekade. No ale veď na to, teda ona tým zároveň vlastne obvinuje Európsku komisiu, že koná nespravodlivo, koná že na základe nepravdivých... Teda bude sprosta a e, uverila argumentácii živej opozície. Alebo je aj neschopná Slovenská koalícia a vláda, že nie je schopná predložiť dostatočne zrozumiteľnú argumentáciu Európskej komisii. Alebo potom Európska komisia proste koná zlovoľne zľovoľ, v rozpore s Európskou legislatívou. No ale tak potom poprvé tu máme ešte napríklad súd Európskej únie, tam sa môže slovenská vláda dovolávať spravodlivosť, čo by mala, ak je o tom presvedčená, lebo ona vlastne týmto, ona hovorí, že ona prijíma zákon, ktorý považuje vlastne za škodlivý, lebo ona si predstavuje iný a robí to kvôli európskym peniazom. Toto mi neznie vôbec suverenisticky, to je vlastne také eurohujerstvo. Vieš? Že, že viem, že, že toto je škodlivé, ale keď to v Európe chcú, tak aby som tam bol za pekných a krivo na mňa nepozerali a, ne, a ešte mi nezobrali nejaké peniaze, tak ja im urobím povôliť. To sa mi zdá, že keby takéto niečo robila nejaká iná vláda, tak by za to bola aj, aj pomerne ostro kritizovaná zo strany Roberta Fica. Tak. Dobre. Pozri, tie miliardy eur stoja aj za trochu poníženia a o stratu časti dôstojnosti, lebo vedia, že oni dlho nebudú žiadne peniaze a treba si urobiť zásoby. A on, o, povedam, povedam, oni túto, túto novelu, novelu berú ako rízoformálny formálny akt. Lebo on, oni samozrejme vedia, že nebudú trestať ani rozkrádanie európskych peniazí a to sa dá zariadiť veľmi jednoducho, no takže to nevyšetríš. Tomu Nie, rozumiem, nikdy, ale to, nikdy potom nezačneš pátrať, čiže jedno, čo je napísané v zákone. Uh... Podľa mňa, nech to dopadne akokoľvek, Robert Fico s tým určite neráta, že by za jeho života tu ešte vládol niekedy niekto iný, nejakým takým spôsobom, ktorý by sa jemu mohol nepáčiť. Čiže on už v tomto sa cíti relatívne istý. Tu išlo, primárne išlo o to, že uľaviť tým ľuďom, ktorí už začali pre nejaké podozrenia z nejakej korupcie a rozkrádania stíhať. Uh veď ono to bola v prvom rade naozaj taká, taká, nejaká samoamnestia ľudí v smere, veď vieme, kto ten zákon reálne technicky písal a pripravil, že boli ľudia, ktorí boli sami obvinení z nejakých trestných činov a Alebo týmto ich si tento problém vyriešili alebo ich advokáti a tým, týmto si ten problém vyriešili akože takto naraz, ako šmahom ruky. T toto je vybavené. A teraz, že tam napíšeš, že no, kradnúť slovenské peniaze je v poriadku, kradnúť európske peniaze nie je v poriadku, to naozaj neznamená, že keď európske peniaze ukradneš, tak ťa niekto okrem európskeho prokurátora aj začne stíhať a aj ten európsky prokurátor má relatívne obmedzené možnosti, pokiaľ s ním tá krajina úplne dobre nespolupracuje. Čiže to sú také... To, to, to budú riešiť, keď, keď, keď k tomu problému príde, že, že ako ho eliminovať. Ale, ale na to, aby sa dali európske peniaze rozkradnúť, najprv musia prísť. A ak je nevyhnutnou podmienkou na to, aby bolo napísané v zákone, že európske peniaze sa nemôžu kradnúť, no tak to tam napíšu, aby mohli prísť a aby sa mohli ukradnúť. A, a, a potom sa to bude riešiť ďalej. Mo, možno už bude taká situácia, že už aj tak neprídu žiadne peniaze z Európskej únie, no a potom to do toho zákona znova doplnia, že teda e, nie, nie je problém kradnúť ani európske peniaze. A je vybavené. Niekedy sa snažím s tebou nesúhlasiť, niekedy aj nesúhlasím, ale tu na, nenachádzam moc slabých miest, kde by som mal výhradu. O, ono to podľa mňa sedí zhruba takto, ako si to povedal. Ešte chcem... Nech sa páči. Že, vieš, že, na, Navyše je to poníženie Borisa Súska. On vyzerá ako trubiroch, nie, nie Robert Fico. To... Čiže, je, je, je to lacné. Veš, tako, že však, ke, keby na to došlo, že sa z tohto, čo sa, nestane sa z toho problém, nie v očiach e, elektorátu, e, na ktorý celý Robert Fico, ale keby náhodou, predsa, no tak ho odvolá. A čo? Však je to len nejaký susko, neblázni. Tak, takých susko, tam má plný vagón. Uf, to som si... To som aj opatrný, či, či vôbec Suskov má, má viac ako jedného, dvoch, lebo tam je to teda kádrovo dosť vyprázdenejšie, ale smeroval som k tomuto, že áno, že má to ešte túto zábavnú uh, polohu tohto ich babráctva, lebo minulý týždeň som hovoril, že to možno nie je tak úplne babráctvo, že proste skúsili to nejako inak, ale nevyšlo. No tak to teraz preklopia, keď ich tá komisia nachytala, respektíve nenechala sa uchlácholiť. Ale ono to naozaj vyzerá, že oni sú tam dosť drevení a dosť neschopní. Oni to už aj chceli mať proste z krku a zdá sa, že to ešte stále nemajú z krku. A kolega Petr Kovač napísal ďalší článok do mojich novín, kde píše, že, že Európska komisia už im poslala ďalší list, že nie toto že ste zase uh, napísali zle, lebo inak aj tá novela novely, ktorá bola v parlamente, aj, aj k nej bol priložený uh, pomerne obsiahly Pozmeňová, kde opravovali veci, takže budú musieť ďalej a naozaj sa tu odhaluje asi aj toto to ich uh, veľké babráctvo a je to dosť smiešne. Akurát vidíš, jednu poznámku som k tomu mal, keď si hovoril, že im to uh, že v zásade jedno, no tak nebude sa vyšetrovať. Vieš, vždycky keď to je trestné, aj tam tá sacba, tak... Uh, pri najmenšom teoreticky to vytvára priestor na to stíhanie a ty si, hoci chceš vládnuť, už len ty nikdy nemôžeš byť istý, či náhodou nepríde nejaký zlý človek, ktorý by ťa chcel vymeniť a, a zlí občania mu na to ešte dajú aj mandát. To sa Robertovi Ficovi stalo pri najmenšom dvakrát, že predsa len prišli iné vlády, vždy sa z toho vystrábil, to, to politicky a všetká česť. No ale teda môže sa to stať a potom, vieš, aj, aj kádre, to neboli síce doslova smerácké, bolo to z SNS, z toho slávneho nástenkového tendra, ale naozaj to nakoniec aj vyšetrili. Aj, aj ich súd odsúdil a aj si páni Štefanov s Janušekom, ak si dobre pamätám tie mená, odsedeli nie jeden rok. Čiže to, toto riziko tu stále bude, preto sa to uh, smer snaží eliminovať alebo snažil eliminovať tými čo najnižšími uh, sadzbami a krátkými pr premlčaniami a podobne. No a Európska únia sa vo všetkom nenechá, takže pri najmenšom teoreticky tam, tam toto riziko im zostane. A podľa mňa z toho nie sú príliš šťastní. Áno, vedia s tým žiť a povedia si, no tak keby sme nerozkrádali, no tak to, to by nám na čo boli také peniaze. Respektíve keby neprišli, tak by sme uh, nemali do čoho načirieť. No tak nech radšej prídu a, a potom sa uvidí. Ja len chcem upozorniť, že aj... Uh prúšvihy tej vlády si odsedeli bývalí ministri za Slovenskú národnú stranu a nie ministri za Smer. Áno, áno, ja, ja som to zámerne akcentoval, ale predsa len, no. že Robert Fico aj v tomto je geniálny, že on, on nakoniec tých svojich koaličných partnerov vždy nejakým spôsobom zničí. Môže sa potom stať, že nemá s kým vytvoriť koalíciu. Na toto si už on bude teraz dávať pozor. Podľa mňa, ale... Aj medzi jeho ľuďmi sú e, jeho ľudia, ktorí sú úplne jeho ľudia a potom sú jeho ľudia, ktorí sú len trochu jeho ľudia a sú dokonca aj takí jeho ľudia, ktorí vôbec nie sú jeho ľudia a tí môžu ísť spokojne aj do basy. A to si myslím, že platí pre ministrov SNS e, od dôb minulých až po súčasnosť. To záleží, podľa mňa, on, on keby si smel vybrať, tak, tak by bol radšej, keby oni do tých bás nešli, lebo predsa len nikdy nevieš, či, či im nenapadne niečo niekde povedať. Ale no... isté, iste isté, ale niekedy hmm. musíš priniesť obete. Áno, dá, lepšie keby, sa vyberajú keby, keby obete. Keď musíš obetovať kravu, tak nemáš e, potrebu obetovať tú, ktorá ti nadojí najviac mlieka. Tam máme opäť zhodu, tak rozmýšľam, či už sme aj, aj žáner novely, novely nevyčerpali. Rozmýšľam, čo tam ešte k tomu. Aha, už viem. A to je naozaj, že už nuansa pre, pre veľmi zanietených, ale Robert Fico, keď nám a, a opozícii a Európskej komisii nadával, aký sme pritrúbli a ako keď interpretujeme tú ich novelu ako babráctvo a ústupok rozhodnutiu ústavného súdu, lebo teda ústavný súd ich nenechal vyhrať úplne 100 a on tam našiel teda aj, aj, nie jedno pochybenie poprvé, napríklad povedal, že, že, to nemalo byť vôbec v skrátenom konaní, že to bolo neodôvodnené, ale to nebol dôvodná rozhodnutie o protiústavnosti, ale našiel tam teda aj protiústavné paragrafy. No a Robert to tvrdil, že nie, toto vôbec nálezom ústavného súdu nemá absolútne nič spoločné. To je proste technická novela poprvé a podruhé len preto, že nás henty z Losinovia ohovárajú v Bruseli, k čomu už som sa vyjadril. No ale teda k tomu, že to vôbec nesúvisí s rozhodnutím ústavného súdu, tak som si otvoril tú novelu novely a aj skrátené, teda návrh na skrátené konanie a tam sa píše úplne doslova, že reaguje v prvom rade na rozhodnutie ústavného súdu také a také a, a potom ďalej, tak mne sa zdá, že ako keby Robert Fico nevedel, čo tam schvaluje a, a čo sa predkladá na vládu alebo Robert mu to bolo Fico úplne vie... jedno? Robert Fico vie, čo predkladajú. E, on akurát vie, že okrem teba a pár ďalších ľudí to nevie nikto iný. Čiže to úplne jedno. Môže hovoriť, čo chce. E, ja som zámerne povedal, že je to pre zanietení. je úplne jasné, že toto nebude vec, pre ktorú by kariéra Roberta Fica narazila na nejaký problém a že jeho politická plťka by sa rozbila na, na skale textu, ktorý je v rozpore s tým, čo on rozpráva do z Chorvátska. Takto, jeho volič e, má jasno v tom, že Robert Fico chce touto novelou trestného kódexu urobiť dobro, priniesť dobro na Slovensko. A on, on to tak... A, a, a to nie je iba, že pocit. Lebo e, na, na Slovensku veľa hovoríme o boji proti korupcii, lenže drvová väčšina priemerných Slovákov považuje korupciu za svoje posvetné právo. Nenútne úplatok príjmať, ale cíti, že má právo úplatok dať, aby získal nejakú výhodu, ktoré by sa inak nedostal. Čiže ono on, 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 on toto má naozaj širokú podporu vo verejnosti, myslím, že objektívne širokú podporu. Oni jednoducho uznávajú právo Roberta Fica dekriminalizovať tento typ trestných činov. Sú si vedomi toho, že na jeho mieste alebo na mieste jeho ľudí, keby sa dostali medzi tých vyvolených, by ani oni sami nerobili veci inak. Možno v kútiku duše dúfajú, že rasa im naskytne príležitosť a nebudú sa musieť báť prípadného trestu. Čiže on koná dobro a, na, a pri tom konaní do, dobra čeli rôznym prekážkam a ich vôbec nezaujíma charakter tých prekážok. Ich zaujíma výsledok, oni chcú, aby Robert Fico vyhral. A teraz, či pri tom musí poraziť Európsku komisiu, Ústavný súd, eh, liberálov, slnečkarov, bratislavskú kaviareň, policiu, prokuratúru, to je úplne jedno to je jednoducho ich šampión, ktorý teraz vyhráva. A nech vyhrá akýmikoľvek prostriedkami, dôležité je len to, aby vyhral. A toto Robert Fico veľmi dobre vie. Čiže preto on môže klamať, čo chce, môže tárať, čo chce, môže dokonca každý deň klamať niečo úplne iné a dokonca niečo, čo je v priamom rozpore s tým, čo klamal včera. A aj to bolo v priamom rozpore s tým, čo klamal predvčerom. Toto mu nemá ako uškodiť pretože ľudia vedia, čo chce dosiahnuť a sú s tým stotožnení. A je im jedno, akými prostriedkami to dosiahne. Myslím teraz tí ľudia, ktorí si ho vyberajú a a, a mu podobných. Tu by som povedal, že viac nesúhlasím, ako súhlasím. Nesúhlasím v tom, že by tí ľudia interpretovali tieto jeho návrhy, konkrétne teraz, keď sa rozprávame o, o zmene trestných kódexov, ako prejav jeho robenia dobra. A to dokonca máme aj nejaké dáta. Ľudia s veľkou časťou tých úprav nesúhlasia, aj jeho vlastní voliči, nehovoriac teda o opozičných, ale aj ich vlastní voliči. Veľkú časť tých zmien kritizujú a nepáčia sa im. Ale to vôbec nie je v rozpore s tým, aby Robert Fico zároveň stále zostal ich šampiónom. Proste. Oni považujú tú jeho činnosť za natoľko osožnú a jeho ako človeka za, za natoľko užitočného a s nimi spriazneného, že to, on, oni tomu rozumejú, že on toto robí preto, aby ochránil svojich ľudí a tých ľudí potrebuje ochrániť preto, lebo vyvíjali istý typ činnosti, ktorý minulý trestný zákon nielen, že kriminalizoval, ale dokonca aj trestal, lebo tu by som ťa opravil, to, to nie je dekriminalizácia trestnej činnosti, ona stále zostane trestná, len depenalizácia. Bude trestná, len sa nebude trestať, alebo, alebo teda uh, veľmi mierne. No a, a tí voliči, podľa mňa, alebo nejaká časť, že to, ne, ne, nedá sa to generalizovať, samozrejme každý o tom uvažuje a, trochu inak, takže on hovorí, že zjednodušujem. Tu berú tak, že, že náš človek, Robert Fico, toto potrebuje preto, aby mohol ďalej a, vykonávať svoju ďalšiu, širšiu politi politickú činnosť ktorá je tá naša jadrová, ktorú my chceme. Jednak môže mať nejakú konkrétnu matateľnú podobu, že napríklad rozklískavanie 13. dôchodkov a, a neviem čo. Ale kľúňa aj, aj takú tú politickú, vieš, že nadáva tým, tým odroňom v Európskej komisii a, a ak už nie, nehovorí pekne o Putinovi, tak a, aspoň nie škaredo a, a naopak a škaredo rozpráva o tej Ukrajine. Toto sú veci, ktoré oni si ako keby kupujú ochotou tolerovať e, tie, tie menej pekné veci. Čiže ja, ja si myslím, že to je tento typ obchodu nejakého psychologicko-politického a dodal by som, e, že v tom vonkoncom nie sú sami, veľmi podobne toto to vnímajú aj iní voliči zase pri, pri svojich favoritoch, Vie, že zase to, to bagatelizujú nejaké typy zlyhaní, čo nehovorím, že všetci politici sú rovnakí, alebo že majú rovnaký, alebo podobný typ zlyhania, ale majú ich všetci a, a proste máme sklon tie, u, u tých svojich to, to prehliadať oveľa viacej ako u iných, lebo presne si kupujeme nejakú, nejakú politiku od nich a aj za túto cenu. Čiže ja si nemyslím, že, že volič uh, smeru by, by túžil a tlieskal tomu, aby bolo nejaký typ kradnutia nepostihovaný, ale berú to ako súčasť obchodu. Že toto Robert Fico chce, no tak asi to dostane. Vieš, podobne ako rentu alebo niečo podobné. To moje videnie slovenského sveta je trochu temnejšie a je mi ľúto, že sa nikdy nedozviem, či ako veľmi sa milím. Ale ja sa domnievam, že keby som založil politickú stranu, ktorá by som mohla volať, že strana oportunistov Slovenska, aj keď myslím, že skrátka SOS je už na Slovensku, akože ja je. som trikrát použitá pri rôznych politických subjektoch, ale tak by sa mohla volať iba slovenskí oportunisti alebo nejaké, takže úplne otvorene by som sa hlásil k tomu, že idem do politiky preto, aby som si prilepšil, ale mal by som ako kľúčový bod svojho volebného programu, že legalizáciu korupcie. Každý občan má právo dať a vzať úplatok, ale bude to mať pravidlá. Trestné bude, ak si vezmeš úplatok a neposkytneš službu, za ktorú si si ho vzal, ale zároveň to bude nezdanený príjem, alebo dajme tomu, že do nejakej hranice nezdanený príjem. Ja si myslím, že no, do vlády by ma to nedostalo, ale do parlamentu možno aj áno. No, normálne, keby si to takto natvrdo pomenoval, že ľudia nebláznite, prečo by ste nemohli doniesť doktorovi polsvinia, aby ste mali skôr operáciu, toto by sa páčilo. Zostaňme pri tom, že, že nikdy sa nedozvieme, A, ako by to bolo. Zatiaľ sa nenašiel ten typ odvážlivúca, ktorý by to takto povedal, hoci samozrejme medzi riadkami to všelikto treba trebárs ponúka tým, ako veľmi intenzívne kladie dôraz na, na postihovanie korupcie aj takej tej každodennej a, a maličkej. Rôzne strany robia rôz v rôznej intenzite, to sedí. Ale niečo máme proste k dispozícii a naozaj tá, tá podpora zmeny trestných kódexov... A, je naozaj nízka. To proste ani pri tej údajnej stádovitosti voličov Smeru sa to neukazuje takto. Samozrejme, je tam vyššia ako pri, myslím si, že všetkých ostatných stranách a aj v rámci koalície určite vyššia ako v prípade hlasu. Ale nie je to tak, že, že teraz 80% ľudí tomu tlieska, že o, áno, Robert a kamaráti, nakradnite si. Oni hovoria, že no tak keď to musí byť a je to cena za to, že budete vládnuť a, a liskať hen tých šimečkovcov, e, tak sme ochotní to prijať. No, veď, a tam potom trochu sedí aj to, čo ty vravíš, že keby sme tam boli, no kto vie, ako by to dopadlo. V čo som ja tiež opatrný. Ja, ja som rád, že nikdy som nemal príležitosť mm, zmocniť sa a ohodnúť, ktoré by dokázali dramatickým spôsobom zmeniť kvalitu môjho života a ďalších generácií, čiže nie som vystavený tomuto typu pokušenia, ja si... Lebo neviem. Ja si myslím, že tam je aj zdroj toho nejakého čiastočného nesúhlasu a preto by bolo úspešné, keby niekto presadzoval, že právo na korupciu pre všetkých, že, že je to naozaj ako keby to je neodňateľné, ideálne ústavné právo na dávanie a branie úplatku, lebo oni majú ten pocit, že tak akože došlo a tak... Pre nich ešte aj zmenia zákon, čo si nahrábali, aby za to nemuseli ísť do basy. A ja nemôžem. Ani nemám čo. To, to je aká skrivodlivosť. Toto no. v ľuďoch veľmi pracuje. Vieš, že pre, pre, preto je aj časť tej nostalgie za režimom z pred 89. roku. Lebo vtedy akože... Takže občas náhodným výberom niekoho postihli za nejaké rozkradanie majetku v socialistickom vlastníctve. Väčšinou, keď už to bol nejaký exces, alebo keď, keď prekážal v niečom inom, a toto bol technický spôsob, ako sa ho zbaviť, tak ho za to odstíhali. Ale krádli, no, nekradli všetci, ne, nekradli sme všetci, ale tí, čo sme nekradli, sme boli podozriví, nie veľmi obľúbení v kolektíve, lebo... To, to potom ostatní ti nedôverujú, vieš, že keď nekradneš, tak niečo nie je v poriadku, čo keď potom nabonzuješ tých všetkých ostatných, ktorí kradnú. A každý bral krádež ako svoje posvetné právo a aj ho mohol využívať. Nebolo to nikde povedané nahlas, oficiálne to bolo fuj, ale tolerovalo sa, že minimálne každý v malom kradol to, s čím pracoval. Naozaj, keď si keď si bol úradník, si si mohol ukradnúť aspoň peráce, rúsky papier, kancelársky materiál, neviem čo. Keď si pracoval v obchode s potravinami, tak si si nosil domov zadarmo jedlo, alebo v reštaurácii a keď si bol pumpár, tak tam si mohol veľa kradnúť, alebo keď si bol mesiar, to boli najbohatší ľudia. A toto sa skončilo. Teraz môže kradnúť týmto ticho tolerovaným spôsobom len veľmi úzka skupina vyvolaných. A samozrejme, že potom tí ostatní sa cítia ako lúzry tohto režimu, lebo veď henty kradnú stále a oveľa viac ako predtým. Že na, naozaj, že vykradli sa do rúžova a ja nesmiem to, halo, to, čo je, tak potom, potom bolo lepšie za starého režimu, nie? No na otestovanie tejto hypotézy budeš musieť počkať, kým niekto založí tú stranu oportunistov. Ale... Nezaložíme? Ja sa bojím politickej činnosti. Tak, tak... Že len, pre tú, len pre tú recesiu? Neviem, či by som sa potom nemusel mu vzdať svoje profesie, hoci ho by to bola recesistická. No, to, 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 toto je pasca, že asi by sme nemohli komentovať politiku, keby sme sa stali jej súčasťou. A tak teda milé diváctvo a posluchačstvo, keby mal niekto z vás záujem o projekt e, takéto strany. E, práva sú voľné, nech sa páči, pustite sa do toho. No a potom sa mi zdá, že už tu máme poslednú tému, ktorá je taká polotéma, teda polo v zmysle, že nie je celkom oficiálna, ale inak je taká až veľmi hmatateľná, čo sa týka statkov. Denník N, myslím si, vo štvrtok večer zverejnil takú správu, hovorím neoficiálnu, že podľa ich zdrojov na ministerstve financií ako jeden z pracovných návrhov, ako sa porátať s vysokým deficitom, štruktúrálnym vysokým, by bolo zavedenie nejakých mikropladieb na, na každú transakciu a, a výbery z bankomatov a tak ono by to bolo vlastne nejaké drobné, vždycky, alebo veľmi maličké, drobné, ale za rok by to urobili, urobilo pol miliardy eur od oka, Ak som dobre pochopil ten článok, na čo sa zdvihla teda aspoň v tých mojich sociálnych bublinách taká celkom vysoká a agresívna vlna hnevu. A ja sa musím priznať, že vlastne neviem, ako sa k tomu mám postaviť. Jednak preto, že to úplne ešte nevieme, ako by to naozaj malo vyzerať, oficiálne sa k tomu nikto nepostavil. A potom z odborného hľadiska neviem, do akej miery by to bolo účinné, či by sa to nedalo obchádzať, či a aké by to malo negatívne externality. No ale v princípe, ja si neviem pomôcť, no tak proste na, naozaj si žijeme vysoko nad pomery a, a tá výčitka, že nakoniec to zaplatia ľudia, no áno, nikto iný proste nemôže zaplatiť veci, nakoniec ich vždy musia zaplatiť a ľudia, nemáme tu iné entity, ktoré by vyrábali statky, ktoré by im bolo možné odňať. Čiže či už to urobíš tak, že znížiš transfery nejaké, alebo zvýšiš dane také, alebo onaké. No áno, nakoniec to zaplatia ľudia a to, to preto, že teraz žijú nad pomeri a žili nad pomeri už, už teda nejaký ten piatok a, a treba to zaplatiť. To tak býva, áno. Čo si skonsumoval, treba zaplatiť a nejak sa už blíži ten čas. No áno, ale tak potom férové riešenie je zvýšiť DPH, čo je ale podľa mňa, že absolútne politicky nepriateľná téma pre súčasnú garnitúru. To, to by naozaj náštvali svoj elektorát. Podľa mňa ho náštvú aj týmto, lebo vieš obísť, no pokiaľ ťa nebude tvoj zamestnávateľ ochotný vyplácať v hotovosti, tak to neobídeš nejak. Nemáš šancu alebo naozaj každý podľa toho aspoň teda čo priniesol denní Gentek, vlastne akýkoľvek aj elektronický prevod peňazí by sa automaticky zdaňoval nejakou čiastkou, zatiaľ nevieme akou. Minimálne tvoj zamestnávateľ, alebo máš jedno riešenie, ktoré ja používam už veľmi dlho, že mám kad účet aj v nemeckej banke, ktorý si normálne založí zo Slovenska, takže prejdeš celým KYC procesom cez svoj mobilný telefón, tam si komunikuje živý človek, ukážeš mu, naskenuješ mu doklady, ukážeš mu svoj ksicht, dáte nejaké otázky, myslím, 24 hodín máš založený účet, ku ktorému ti príde normálne debetná karta, vieš ho normálne používať všade vo svete, dokonca v mnohých ohľadoch výhodnejšie ako nejaký domáci účet, ale už len to, že tvoj zamestnávateľ by musel posielať tvoju výplatu na zahraničný účet, čo už je cezhraničný prevod, myslím, že ten je nejak inak poplatkovaný automaticky. A v eurozóne a asi ani aj nie. Tak... Ale treba a a aj tak... ne, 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 Neviem pres... a Máš pravdu, že v eurozóne možno ani nie. Ja som tu teraz trošku momentálne prevody medzi eurom a českými korunami. Mime tú hlavu. Tam je to o niečo horšie. Uh, ale tvoj zamestnávateľ by aj tak musel už tú daň zaplatiť. A uh, mne toto príde ako obzvlášť férová daň, lebo zdaňuje peniaze, ktoré si už raz uh, zdanil a ešte aj tak budeš platiť aj tú DPH v okamihu, keď platíš, že ty, ty budeš platiť daň za to, že platíš. A to už mi príde úplne absurdné. Lebo tá DPH ešte má logiku v tom, že platíš za svoju spotrebu. Daň. Čiže v podstate čím viac konzumuješ, tým viac prispievaš. Že v tomto zmysle to ešte môže byť ako keby chápaná nejaká férová daň, hej. že čím viac míňam, tým viac zaplatím. Dobre, tomu rozumiem. Ale daň zo samotného aktu platenia, tak na to už musíš mať podľa mňa, že úplne chorý mozog, aby si to vôbec vymyslel. Ale viem, že v Maďarsku to funguje. Vidíš, ja som tu oveľa veľkorysejší, lebo pomôžem si vlastne tým tvojim príkladom, ktorý si použil, že teda, začnem od toho, že, že zdaňovanie zdanených peňazí sám vraví, že áno, je to pomerne bežné, veď áno, najmä my, konečne teda fyzické osoby, ako spotrebitelia, áno, my narábame, mali by sme narábať v obchode so zdanenými peniazmi a, a tam sa opäť zdaňuje predaj tovaru. Nehovoriac už o tom, keď si kupuješ napríklad tabakové, alkoholické alebo teda výrobky alebo výrobky z minerálnych olejov, ktoré podliehajú spotrebnej dani a tam, tam je tá DPH vlastne vyrátávaná ešte aj zo spotrebnej dane, čiže z, zdaňuje daň. No a potom, aby som sa k tomu dostal, veď vraví, že vlastne v nejakej miere legitímne Uh, zdániť tú spotrebu, že čím viac spotrebúvaš, tak uh, tým viac ťa zdania. No tak toto môžeš vnímať ako keby uh, niečo obdobné. Vieš, že čím viac robíš transakcií, tak, tak, tak takže viac spotrebúvaš, teda konečný spotrebiteľ, tam to bude sedieť, teda pri platbách kartov a, a podobne, no tak, tak vlastne tým viacej platíš. Ale, ale celkovo mne sa zdá táto debata nie je úplne najúžitočnejšia veš, to je také, že to už by sme išli pomaly nejakým archa, anarcho-kapitalistickým mudrovačkám, že, že krá, každá dá nie a podobne. To, to, a takto, to, to, tak... Ja mám tak to... Anarchokapitalizmu mám skutočne veľmi ďaleko, dokonca si rád robím z anarchokapitalistov srandu, lebo si myslím, že hrozne nedomýšľajú veci, uh, podobne ako kryptoanarchisti, ale uh, to, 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 toto je naozaj absurdné, že zdaniť samotný akt platenia mi príde absurdné, že mohli vymyslieť čokoľvek iné, mohli o 1% zvýšiť DPH a pravdepodobne by aj mali väčší výber, ako z týchto, aj keď ťažko povedať. To, to, by ne, to by musel zrátať niekto, kto to, to, to tomu naozaj rozumie, tak môže zvýšiť e, DPH o 2%, o 3, o 4, o 5, o 10. Rozumiem, že daň z brady to nevyrieši, lebo všetci sa oholia. E, ale tak potom jednoducho mohli vymyslieť nejaký iný typ dane, zvýšiť spotrebné dane, hlavne na minerálne oleje, lebo tomu sa nedá nejakým spôsobom vyhnúť, mohli zaviesť nejakú novú dáň, ja neviem, zo spotreby energií, alebo by mohli, mohli by, mohla by sa platiť daň z dane, že vždy keď zaplatiš daň, tak ešte zaplatiš 30 zo samotnej dane ako ďalšiu daň napríklad Aj... alebo 50 keby chceli ľudí veľmi našťar Jednoducho mohli vymyslieť niečo niečo menej absurdné ale opäť iba podľa mňa mechanicky skopírovali niečo čo zaviedol Viktor Orbán lebo on vie že si to môže dovoliť Chcel som tým povedať, že, že, pre mňa tieto debaty, že, že či je to viac alebo menej absurdné, mne sa to zdá vlastne zbytočné. Vieš, mne ide o to, aby, e, preto som akcentoval to, že aby to bolo technicky vykonateľné, aby ani, samozrejme, že sa to, všetko sa dá vždy obísť, toto som zle povedal, ale aby ľudia nemali dostatočne silnú motiváciu to obchádzať. Vieš, ja si naozaj nemyslím, ak sú to nejaké že mikroskopické e, drobné, ktoré sa e, za rok nazbierajú na pol miliardy, čo je relatívne veľká suma, ale nie je taká strašná, vieš, keď to rozrátaš na, na, všetky daňové subjekty. Ľudia nemajú motiváciu proste z princípu robiť štátu zle väčšinou, ak z toho nemajú nejaký dostatočne vysokú odmenu. Preto napríklad drvivá väčšina alkoholu a drvivá väčšina cigariét a drvivá väčšina minerálnych olejov sa predá úplne legálne, hoci by sa tým dalo dosť ušetriť. Ľudia sú v tomto lení chcú proste niečo, čo bude relatívne komfortné, rýchle a tak. Čiže ak, ak toto bude platiť a, a ten výnos tam bude, tak ja nemám, mne, mne sa zdá, že tie hry na nejaké ideologické rozoberanie, také, že úplne zbytočné, lebo rovnako presne potom môžeš sa zamýšľať, či je absurdné neviem, daň z nehnuteľnosti alebo z takého a onakého majetku, lebo tiež si to nadobudol už z zdanených peňazí a treba si mať tú nehnuteľnosť zaťaženú alebo ten majetok zaťažený nejakým úverom, že ty vlastne máš ešte pomerne vysoké náklady na to, aby si to mal. zdá sa mi to ako vialové debaty. Zaujíma ma, že či ten výnos bude taký, aký si predstavujú, či to nevytvorí výrazné negatívne externality. A to, to zatiaľ nevieme, Pre, preto aj vravím, že je to zatiaľ neoficiálne, ani Minfin k tomu ešte nič nepovedal. Možno, že povedia. A zaujalo ma to inak ešte z jedného dôvodu. On si to už asi málo kto pamätá, ale niečo veľmi podobné. Pred asi 12 rokmi navrhoval neúhadneč kto ľudový tkaník. On prišiel s takým návrhom, že Há, ja som vymyslel, ako znížime DPH na 15% a daň zo zisku, respektíve z príjmu na toľko a na a všetci na neho pozerali, že kde, a on že, a ja som tu našiel 1,6 miliardy, lebo som vymyslel uh, mikrodaň z transakcií. A bolo to naozaj dosť podobné ako toto, on to aj tak širšie ukázal. A vravne, malo to mať výnos, ak si dobre pamätám, okolo 1,6 miliardy, čo vlastne, keby sme rátali s infláciou, tak je to vlastne mnohonásobok toho dnešného, že tá pol miliarda, čo má byť dnes, tak je vlastne len zlomok. Čiže je to dosť zaujímavé, ako sa súčasná koalícia inšpiruje u ľudovita Kaníka. Už sme tu spomínali tú snahu zobrať peniaze nezamestnaným dlhodobo. Pripomeňme si, že to je ten ľudový tkanik, ktorý urobil takú sociálnu reformu, že vlastne stvorili tú Radičovu, lebo niekto po ňom musel ten neuveriteľný bordel upratať, že on bol, on bol skutočne génius. E, ja to, ja to no, vravím len na okraj a vlastne som to zákončil, že, že mňa zaujíma, či to bude mať ten želaný účinok, lebo tie fiskálne opletačky sú naozaj veľké, sme sa tu o tom bavili viackrát. Z môjho pohľadu by bolo najúčinnejšie a, a treba siahnuť na sociálne transfery, ktoré navymýšľali, vieš, že oni teraz vymýšľajú daň za pol miliardy, čo, čo vlastne predtým toľko alebo viac rozflákali na, na 13. a všelijaké e, iné dôchodky, že možno, že by sa dalo zamyslieť nad tým, že čo keby sme nerobili takúto sekeru, potom by sme možno nemuseli vymýšľať až takéto inovatívne nápady, alebo keďže ja som muž kompromisu a konštruktívnych návrhov, čo keby sme urobili oboje? Ja napríklad by som prižmúril oči nad nejakými novými daňami, nemusí to byť nevyhnutne táto, ale nejaké, za povedzme pol miliardy a oni škrtnú miliardu na sociálnych transferoch. Vieš, že tam máš tie rodičovské dôchodky, tie 13. na náš úžasne originálny tehotenský príspevok, alebo ako sa to volá, čo proste ženy pred pôrodom dostávajú. Toto asi sme naozaj jediní na svete. No a to by tu miliardu podľa mňa spravilo a môžeme ísť do toho. V podstate máme dokonsolidované. No, takto. Určite budú musieť zdrať nejaké peniaze zo slovenského občana, tomu sa nebude dať vyhnúť a myslím si, že bude im aj záhka klesať životná úroveň v najbližších rokoch. Veci sa nebudú uhýbať k lepšiemu, ale skôr k horšiemu na Slovensku. Okrem toho sa a okrem toho, teda, že ľudia budú mať pocit, že za tie služby platia stále viac a viac, budú tie služby stále horšie a horšie a horšie. Špeciálne v takých oblastiach, ako je zdravotníctvo, školstvo. Citeľne horšie. E, otázka je, či z toho potom ešte bude nejaká cesta von, ale, ale beď, vlastne máš pravdu. Je, je úplne, môžu, môžu dať aj daň z dýchania alebo daň z tekutín z tekutinovej bilancie bude si upovinne merať, koľko si vypil a koľko si vymočil. A preto toho, mi ide o... 20... To by bolo e, komplikované, e, vieš. Áno, ťažšie sa to... Ale, ale, zase, vieš, ako to je, keď e, napríklad, keby si nechal niekoho bývať vo svojom byte zadarmo, aj tak by si mal platiť daň, keď ti on neplatí nájom. Normálne, že ti z, zoberú cenovú mapu, že aký je obvyklý nájom v danej lokalite a ty by si mal zaplatiť daň, aj keď si od neho nedostal ani cent. Čiže aj, aj tam sa dá povedať, že priemerný človek denne vypije toľko tekutín, vymočí toľko tekutín, pokiaľ nevieš certifikovanie preukázať, koľko si vypil a koľko si vymočil, tak sa pôjde podľa odhadu a budeš platiť daň, akože technicky to nie je nerealizovateľné. To už sa dostávame k tomu, že že prečo vlastne deti menej dospali viac starí ľudia zase o niečo menej Vrávim dostávame sa k tomu, k tým úvahám, že ktorá daň je akože oprávnená, a ktorá je viac alebo menej absurdná. Ja sa priznám, že mne, mne je to viac menej v tejto situácii jedno. Áno, keď, keď nastavujeme nejaký širší, veľký daňový systém, že ja neviem, vieš, stanovuješ výšku korporátnej dane, alebo, alebo potom tú vlastne paušálnu daň, ktorú majú niektoré firmy, alebo nastavuješ mieru hmm, progresivity pre, pre fyzické osoby a podobne. Áno, tam má zmysel o čom sa rozprávať, aké to má sociálne aspekty a, a tak, a čo, čo je spravodlivosť, koľko z tých firiem sa má prelievať uh, niekam inám, alebo keď sa bavíš o, o bankových daniach, vieš, že, že ako veľmi to zaťaží ten... Uh, bankový sektor, opäť či to nenarobí viacej škody ako Vôbec úžitko. Nie, ak to zaplatí klient na poplatkoch vždy, bez výnimky. Ako kedy záleží, ty ty, ty môžeš ten systém uh, týmto poškodiť. Alebo a, dobre, ak nie, ak to nepoškodí a, a, a nejaké banky tu ešte zostanú. E, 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 banka si to stále dobehne nejakým iným spôsobom a si v tom bezmocne, lebo v dnešnom svete sa nedá fungovať bez banky. E, a mne ide práve o to, že prečo by myšľať všetky tieto super komplikované s prostosti namiesto toho, aby prišiel dobrý UE štát a povedal, že každý bude platiť jednu daň, ktorá bude brutálne vysoká, ale je to táto, všetci v tom máte jasno, viete, že z každého eura, ktoré zarobíte, aj 75 centov pôjde dobrému újovi štátovi, 25 si môžete nechať a minúť to, na čo vy uznáte za vhodné, a čisté jasné vzťahy. Bez ohľadu na no, to firma, fyzická osoba, bohatý, chudobný. Toto je jedna z možností. Druhá je potom nejaká progresia, hej? že keď si chudobný, no tak budeš dávať z každého eura iba 25 centov, keď si tak akože nie si chudobný, ale tak si, že blahobytný, nebohatý, bohatý, no, tak budeš dávať 50 centov, keď si naozaj bohatý, tak 75, ale zase je v tom jasno. Ale tento systém úplne, že rôznych a stále iných a nových, vlastne ty to len komplikuješ. A ja si myslím, že tým sa aj samotný, lebo aj samotný výber daní stojí peniazy. Pe peniaze. Musíš to nejakým spôsobom manažovať, na to musia nejakí ľudia pracovať, sú nejaké systémy, ktoré sa musia udržať, že to stojí peniaze vyberať dane. A my vyplieskame podľa mňa, hromadu peniazy na to, že platíme milión rôznych daní a rôznych odvodov, namiesto toho, aby štát povedal, že naozaj z každého eura, milý občan, ktoré zarobíš, tento podiel dáš do spoločného hrnca a so zvyškom si rob čo chceš. Toto neviem zhodnotiť, do akej miery je, je nákladný ten manažment a aký by malo prínos, keby sa to zjednodušilo, ale čo viem povedať, že ono sa to, daňové systémy sa proste z princípu už vždy len komplikujú, pretože príde niekto nový, niečo vymyslí, lebo niečo potrebuje, chce tam uloviť, alebo tam naopak zaťažiť, alebo proste chce získať viac peňazí, to je taký najčastejší dôvod, no tak preto sa to akože pridáva, vymýšľa a tak. T to je kombinácia tých dôvodov. Každý potrebuje vyžmýkať viac peňazí, ale nikto pritom nechce naštvať príliš veľký počet svojich vlastných ľudí. Dobre, koríčov. ďakujem. Čiže robí sa to takto presne pokritecky, všeliako, že možno si to ani veľmi nevšimnúť. Napríklad tá daň z finančných transakcií v Maďarskej je 0,1 alebo 0,2 Keby ti to nepovedali, tak si to na tom záverečnom účte mnoho ľudí vôbec nevšimne, vieš, že mu tam naskočia pri eure cent alebo dva naviac. Alebo v podstate, veď ty, ty, nejakú máš, vieš, pri tých uh, pri uh, kartových platbách, tí operátori si vyberajú nejaké peniaze. Ona to samozrejme nie je dáne, to nejaký poplatok, ale, ale vidíš... obchodník, ale... No áno, ale chcel som tým povedať, že, ktorý ho samozrejme vždycky nakoniec prenesie na koncového zákazníka, povedala by ti je. opozícia, aj to vlastne vraví rozum. A na tom vidíš, že, že nejaká intenzita toho poplatku za platbu je, je, vlastne úplne znesiteľná. O tej oprávnenosti toto odložme nábok, ale je to v skutočnosti úplne a, znesiteľné. Čiže pre mňa je dôležité, či to môže normálne fungovať. To sa možno niekedy dozvieme. A chcel som len dopovedať s tým komplikovaním a zjednodušovaním. Ono sa to niekedy aj zjednodušuje, keď sa akože nanovo prijíma nejaký komplexný daňový systém, čo je ale nesmierne ťažká práca. Vyžaduje si veľa politického úsilia a aj kumštu a a čo. Naposledy sa tu na to podujal Igor Matovič so, svojom, so svojou slávnou daňovou revolúciou. Neviem si predstaviť, ako by to dopadlo a, a že či by on to dokonal. Podľa mňa nie, to je jednoducho príliš náročné. No a preto to dopadá takto proste nejakými inými vymýšľancami stále. A inak už sme v závere, máme vraj upozorniť 4 minúty dopredu. Už sme zase 3 minúty. Teda pred koncom. No veď ja už vlastne ani nemám nič na srdci, už som len tak trepal, aby sme vyplňujúci čas, lebo potom mi vypisujú ľudia, že sme boli krátky a im sa to nepáči. Dobre, čiže... Tak nech, nech si vytrpia aj trochu vymlátenej prázdnej slamy dnes. Môže si na budúce vybrať, či to chcú takto alebo kratšie. Dúfam, že máš pre mňa dobrú správu. A ako sa to vezme? Je to, je to, skôr správa zlá, by som povedal, pretože tvoj milovaný favorit a, a tým, na ktorý ja som zainvestoval, do ktorého som zainvestoval, do ktorého úspechu som zainvestoval svojich celých zdanených 10 eur, napokon nedokázal zdolať poslednú prekážku a anglická plťka sa rozbila nie na doverských, ale vidíš, povedal by som gibraltarských, ale to by sa niekto mohol nahnevať, proste na nejakých španielských skalách, takže nevyhrali sme. Španieli to asi zaslúžene celé si pripísali, majú sú už nie sú oni už čtvrtýkrát majstri Európy, to je akože... To sa nepýtaš správneho človeka, ale poďme sa na to dívať zo zlej perspektívy. Táto správa je dobrá správa. Popríš, to je dobrá správa? Náš tým, ktorému sme my fandili, skončil na majstrovstvách Európy ako druhý. Okay. Španieli v tom zápase skončili ako predposlední. To už som počul v nejakých sovietských vtipoch, sa mi zdá. Ale dobre, dá sa na to aj takto dívať. No a teraz už len musíme vydržať ešte ten mesiac do Premier League, ešte, vieš, aby si mohol fandiť ďalej svojmu Manchester United a Liverpoolu dovtedy bude futbal akurát, tak asi na Olympiáde, čo neviem, kedy naposledy niekoho zaujímalo. Mňa asi v roku 2000, keď tam hrali naši juniori. No a inak musíš vydržať ešte mesiac do, do Premier League. No budeme si musieť hľadať nefutbalové dobré správy a to bude podľa mňa veľký problém. Čiže dávame si záväzok do budúceho týždňa nájsť aspoň jednu podmienečne e, dobrú správu a ja sa na vás dovtedy budem tešiť. Dovidenia a do počutia. Ja ešte na mesto rozlúčky poviem, že teraz predsa len jednu mám. Spravili mi doma knižnicu a je naozaj nádherná cez celú stenu. Musím sa aj takto pochváliť a poďakovať svojej dobrej pani manželke, ktorá to celé zariadila. Čiže teraz už sa naozaj lúčim a budem do budúceho týždňa ako na ihlách.